oklamaný čert. Vysoko v strážovských vrchoch pod ochranou zaoblenej javorinky leží dedinka Čičmany. Maľovaní z rubových domov odávna žili hrdí a šikovní ľudia. Drsné podnebie im však pripravilo tvrdé podmienky na život. Horko ťažko dokázali pôdu preorať. Kamenistá pôda zo seba veľa nevydala. Vždy po krátkom lete prišla drsná jeseň a po nej, ani sa nenazdali, tuhá zima. Prežiť ju znamenalo nielen čas pozbierať skromnú úrodu, ale aj nahotoviť dreva, aby bolo čo do kachiel priložiť. V lete už roky najzdatnejší chlapi obchádzali do Komatnej nakystať drevo na zimu. Hoci v posledných rokoch zimy nepoľavovali, čoraz menej chlapov tam chcelo ísť. Richtárovi ich výhovorky začali byť nápadné. Kocman si vraj nohu podvrtol. Rabinový Huserov vošiel do chrbta. Jožka Kohutíka lámka v nohách kvári. Darmo dal Richtár vybubnovať, že sa majú ráno všetci zdraví chlapi stretnúť pred kaštieľom. Prišiel ich len zopár a ani tým sa vraj neoplatilo takú diaľku ísť. Ak nechcel Richtár pieš prísť o svoj honor a richtárskú bakuľu, musel hľadať príčinu. Pod chvíľu vysedávaš v krčme, ani vieš, čo sa robí v dedine. Vyčíta mu jeho žena Andela. Komatnej vraj straší čert. Preto tam nikto nechce ísť, zamyslel sa. Niečo o tom počul, ale neveril tomu. Veď ľudia toho natárajú a tak zvolá rýchlo členov obecného výboru. Tí mu potvrdili, že čerta naozaj straší a už niekoľko chlapov aj odvliekol. Trúfol si dokonca aj na Ferahanusku, toho silného chlapa z horného konca. Zostala po ňom len sekera a halena, ktorú bol v noci prikrytý. No nebolo pomoci. Richtár sa rozhodol ísť do hory spolu s chlapmi. Inak by ich tam nedostal. Hneď ráno nastúpili vyzbrojení pílami, sekerami, poživňou na niekoľko dní a pobrali sa do Komatnej. Posmelení Richtárovou prítomnosťou robili ako draci. Večer po celodennej tvrdej robote nakladli oheň, poliehali si a zaspali tuhým spánkom. Čerim ani na úm neprišiel. Okolo polnoci sa však čert skotichlo priprichtilo, uchvatlo toho krajného a všetci už len počuli jeho výkriky, keď ho unášal do neznáma. Nasledujúcu noc si drevorubači vybrali fačkovskú stranu doliny. Najradšej by boli zutekali, no hanbili sa pred Richtárom, ktorý vyhlásil, že už vie, ako ísť na čerta. Nakladli vatru, haleny uložili do kruhu a poliehali si na ne nohami von. Napokon od únavy všetci pospali. Na pravú polnoc, osvetlenú ostrým svitom kosákovitého mesiaca, prišiel čert znova. Kráčal naisto za pachom ohňa. Zastavil sa až pri nohách drevorúbačov. Poobchádzal okolo a chcel ich ako zvyčajne zobrať toho krajného, ale nechodil ako chodil, krajného nenašiel. Strašne sa rozhneval a behal okolo živého kruhu drevorúbačov. Dupal, fučal, vyskakoval, ale mu sa medzi nich neodvážil. Chlapi, ktorí sa medzi tým prebudili na náramný rámus, neveriaco hľadeli, čo sa to robí. Ani sa od strachu nepohli, ani neprehovorili. Keď sa čert vyzúril, vyskočil vysoko od zeme a ako bosorka za lomozu konárov odletel smerom na čierny vrch. Viac sa veru v doline neukázal.